Čo sa stalo? Ja naozaj neviem, ako budem žiť s touto novou Nihan Yasemin. Ako budem žiť? Ako to urobím, Yasemin? Povedz mi to. Vítaj. Môžem vojsť? Iste. Asu, nerád ťa vidím samú. Nerob si o mňa starosti. Teraz potrebujete byť so sestrou sami. Stalo sa niečo? Sadni si. Čo sa stalo? Nič nové. Len to, čo sa deje roky. O čom to hovoríš? Kemal, nestraž ma. Čo sa deje? Asu, ja ti nemôžem nič sľúbiť. Myslíš to, čo ti povedal môj strýko? Teraz nehovorím o závete tvojho strýka. Poznáš moje srdce. Poznám. Nihan. Zakorenila sa vo mne. A to semeno sa vo mne premenilo na les. Niekedy si hovorím, že si zoberiem život a všetko to skončím. Ale dobre viem, že ona trpieť nebude. Preto ti nemôžem klamať. Ona bude so mnou do posledného dychu. Do posledného dychu. Takáto je pravda, Asu. Prečo mi to hovoríš, Kemal? Aby si to vedela. Len aby si vedela, ako to celé bude. Nihan vo mne neumrela. A neumrie. Ale nemôžem s ňou byť. Skúsim byť iný Kemal. Toho Kemala môžem zmeniť. Môžem ho nechať v minulosti. Všetko môžem zmeniť, Asu. Úplne všetko. Takže ak chceš takéhoto muža, Chcem to. Všetko bude, ako chceš, Kemal. Dám celý život za možnosť, že ma možno budeš ľúbiť. Veľmi ťa ľúbim, Kemal. pôjdeš so mnou životom. Pôjdem. Ale nebude to ľahké. To nevadí. Príjmem všetko. Ak nešťastie, tak nešťastie. Stačí, že budem s tebou. Zoberme sa hneď. My dvaja si veľmi pomôžeme. Áno, Asu. Budem ťa milovať. Prisahám.
Čo som to urobila, Jasmin? Čo? Všetko si to urobila pre Kemala, Nihan. Takáto láska chce viac ako len srdce. Ale on ma